Hradskej dráhy v Žovinskom klube pôsobil ako mládežnícky tréner. Jan Gali. A ideme na stopéra bývalého Ružomberka Youngers. Nastupoval na poste stopéra s neomysliteľnou trojkou. Ale 70. rokov o pevným čotankom sadných hralov. Vždy sa prezentoval ako rýchly a ako dvorazný branca. Youngers. Peter Gruzík. Stopér, či skôr libero. Bol kreatívny, technicky veľmi dobre vybavený futbalista, ktorého silnou stránkou bola hra hlavou. Bol napríklad členom týmu, ktorý sa pod vedením Jana Hasku staršieho vrátil 81. do prvej slovenskej národnej ligy. Aj pri ďalšom postupe, a to v roku 1993, Peter Gruzík a Igor Čombor, ktorý odostáva ďakovný list. Pokračujeme ďalej. Pavol Huba, futbalový univerzál, ktorého tréner mohol postaviť do stredu brány i do záložnej formácie. Ospravedlnil sa na poslednú chvíľu. To moja poznáčka, ktože o tom je.